O slovenskom zákonníku práce momentálne rokuje tripartita, teda zástupcovia vlády, odborov i zamestnávateľov. Kým návrhy odborov a zamestnávateľov sú značne protichodné, vláda doposiaľ s nejakým neprišla a v priebehu najbližších rokovaní sa tak vraj ani nestane. Plánuje totiž počkať si na vzájomnú dohodu ďalších dvoch členov tripartity. Pokiaľ ide o konkrétne požiadavky odborárov, sú to najmä skrátenie pracovného času, zníženie nadčasov alebo ponechanie súbehu odstupného a výpovednej lehoty. No a v podstate presne to isté, iba že v opačnom znení požadujú aj slovenskí zamestnávatelia. Pokiaľ ide o dohodu v rámci tripartity, snáď jediná je medzi vládou a zamestnávateľmi. Obe strany totiž požadujú zrušenie súbehu odstupného a výpovednej lehoty. Dokonca podľa nedávneho prieskumu Hospodárskych novín práve toto opatrenie považujú slovenskí podnikatelia za to najškodlivejšie z celého zákonníka práce. No každopádne dohoda tripartity je v súčasnosti v nedohľadne a realistické je aj ministerstvo práce, ktoré novelu plánuje do parlamentu predložiť až 1.7. budúceho roka. Podľa nás je dôležité ten zákonník práce spružniť, pretože jeho aktuálna podoba nezodpovedá stavu ekonomiky, výške nezamestnanosti a stále ešte doznievajúcej kríze. Vidím ako potrebné oživiť zamestnanosť, to znamená zvýšiť počet pracovných miest a k tomu je potrebné zákonník práce upraviť. Medzi najdôležitejšie kroky v tejto oblasti podľa nás patrí odstránenie súbehu výpovednej lehoty a odstupného, zavedenie možností vo vybraných prípadoch predĺženia skúšobnej doby a zvýšenia limitov práce na čas. Máme súbor opatrení, ktoré navrhujeme v rámci novelizácie realizovať. Medzi také tie mediálne najprezentovanejšie patrí odstránenie súbehu výpovednej lehoty a odstupného. Máme za to, že tento súbeh je potrebné odstrániť, aby sa uvoľnilo vytváranie nových pracovných miest, aby podnikatelia boli motivovaní vo väčšej miere vytvárať nové pracovné miesta, pretože v súčasnej podobe je veľmi ťažké, či už administratívne alebo aj finančne, pracovné pomery ukončovať v prípade nejakej krízy alebo ekonomických problémov v podniku. Zmeny v zákonníku práce budú vyplývať z programového vyhlásenia vlády, ktorého prioritou je zníženie nezamestnanosti na Slovensku. A aby som bola aspoň trošku konkrétnejšia, tak by som spomenula zrušenie súbehu odstupného a výpovednej doby, preto lebo práve toto opatrenie momentálne zväzuje ruky zamestnávateľom a tým oni nevytvárajú nové pracovné miesta. Momentálne je pripravovaná novely zákonníka práce v takom štádiu, že sa formuje pracovná skupina, ktorej členmi budú zástupcovia zamestnávateľov, zamestnancov a ministerstiev, konkrétne ministerstva práce, ministerstva financií a ministerstva hospodárstva. A táto pracovná skupina začne vecnú odbornú diskusiu k jednotlivým bodom nového zákonníka práce v druhej polovici novembra. No, budem sa tým riadiť. Keď informáciu o rozpočte na začiatku, či máme, povieme, že taká, že všetko dobre. Ja rozdám 3 tabulky. Možno hovoriť kľudne aj teraz. Dobre. Dobre? Lebo to